Bitcoin sa nám rozbehol, poďme na aktuálny Bitcoin update. V tomto videu si prejdeme kontext trhu na vyššom timeframe, štvorhodinovom a dennom grafe, prípadne ešte menšie časové rámce. Čo je teraz pre Bitcoin kľúčové z pohľadu štruktúry a levelov. A potom pôjdeme priamo do grafu, kde si rozoberieme najviac pravdepodobné scenáre. Ako vždy, ak chceš môj daily update, live myšlienky, možné setupy a celkový kontext v reálnom čase, pridaj sa do mojej telegramovej komunity. Odkaz máš v popise a pridaj sa do komunity. A poďme na video. Najprv si dáme kontext, lebo bez kontextu je vstup iba hádanie. Kde sme v cykle pohybu? Otázka číslo 1. Sme v trende, v range alebo v prechodnej fáze? Keď je trh v trende, fungujú iné veci, než keď je v range. A veľa traderov prerába len preto, že obchodujú range ako trend, alebo trend ako range. Teraz tu máme druhú otázku. Kto drží kontrolu nad štruktúrou? Na vyššom timeframe si vždy pozriem, či sa robia vyššie high, vyššie low, to je tzv. Bullish štruktúra. Alebo nižšie high, nižšie lows, bearish štruktúra. Prípadne, či sa len melie trh do strany tzv. Sideways. A tretia vec, kde sú najbližšie dôležité supporty a rezistencie, ktoré reálne hýbu trhom. Nie malé mikrolevely, ale tie zóny, kde trh viackrát reagoval, kde je očividná likvidita a kde sa rozhoduje o ďalšom smere. A teraz sa poďme pozrieť na graf Bitcoinu. Takže otvorili sme si graf BTC a ako som hovoril už predtým aj na live streamoch a aj v predošlých videách, tak vlastne očakával som tento pohyb. Očakávam čo sa vedia na tejto rezistencii, respektíve očakávam, že sa môžeme dostať na 95 až 96. Toto je môj taký odhad na toto krátke obdobie. A keď sa toto pozrieme, tak sme teraz na rezistencii, samozrejme tých 95 1500 a 96 môžeme ešte hitnúť, ale ja budem hľadať vstupy do shortu, ale vysvetlím to na nižšom časovom rámci, keďže z dlhodobého hľadiska sú dva scenáre, ktoré ja očakávam. Ja sa skôr prikladám k tomuto scenáru, že zamietne sa na tejto rezistencii BTC, klesneme opäť, môžeme sa vrácať na týždenný VWAP, prípadne nižšie, potom to opäť otestujeme a postupne budeme padať, budeme testovať 83, potom 80 a pôjdeme až sem. Samozrejme nebude to hneď, môže to trvať mesiac, dva, tento celý proces. Alebo sa stane to, že nám Bitcoin vyletí hore na 100k. Potom je otázka, čo sa bude diať v tomto range. Ak dokážeme prekonať tento range a prekonáme aj túto rezistenciu, tak môžeme ísť na 107k. To znamená, že táto úroveň je už taká, že si môžeme povedať, že ešte sme stále v bull markete a môžeme očakávať na Bitcoine nové all time high. A teraz môžeme ísť na 4-hodinový. Na 4-hodinovom grafe nám to pekne stúpa, RSI je veľmi silné, takže nákupcovia majú výhodu. Čo ale ja očakávam je ešte push hore 95 1500 až 96k. Je dosť možný, toto je úroveň, kde by som chcel hľadať vstupy do shortu. V tomto setupe by som chcel hľadať vstupy do longu niekde pri tejto úrovni 92 200, ak sa tam dostaneme. Pri momentálnom štádiu trady mám na live streamoch a tak ďalej, ale momentálne túto by som chcel hľadať shorty a v týchto úrovniach by som chcel hľadať long a push na tých 95,500 až 96 000 amerických dolárov. Ešte si to môžeme otvoriť v nižšom časovom rámci. Takže tuto by sme mohli hľadať teoreticky nejaký vstup. Prípadne by sme mohli vstupovať na týždennom VWAP, stop loss pod touto úrovňou a ísť na 95 1500 alebo až 96k. Uvidím. Tieto vstupy budem sledovať na menšom časovom rámci a pravdepodobne tu sa bude dať dobre vstúpiť do tradu. Stop loss niekde sem a take profit kľudne 95 300, kľudne aj vyššie 95,500. Podľa mňa tých 96k reálne môžeme hitnúť a potom by mala prísť otočka dole. To je taký môj názor na to, čo by sa malo stať s Bitcoinom. Bitcoin je momentálne bullish, ale myslím si, že ak sa dostaneme na tú rezistenciu, tak príde veľmi silné zamietnutie. To je to, čo očakávam. Ak príde druhý scenár, ako som vysvetloval na dennom grafe, tak sa môže stať to, že Bitcoin nám môže vystreliť na tých 100k a tuto musíme sledovať, čo sa bude diať. Lebo ak dokážeme prekonať túto úroveň,
tak vystrelíme až sem a Bitcoin reálne môžeme uvažovať o tom, že bude nejaké nové all-time high na BTC. Takže vstupy si hľadajte na menšom časovom rámci, polhodinový alebo 15 minútový graf. Skúste vstupovať, ja by som vstupoval niekde na tomto týždennom bivape. Stop loss niekde po túto úroveň. A take profit kúrenia $95 500. Samozrejme uvidíme, ako sa nám tá cena vyvinie a tieto vstupy treba sledovať naživo. Bitcoin vyzerá momentálne bullish, keď drží kľúčové supporty a štruktúra ostáva platná. Najdôležitejšie bude, či trh dokáže udržať momentum a preraziť alebo udržať kľúčové rezistencie. Ja osobne budem sledovať reakcie na levoch, ale vstup len s potvrdením, nie naslepo. Takisto si môžeme robiť nejaké obchody na mojich live streamoch, takže neváhaj a sleduj ma kľudne aj naživo. To je všetko pre tento Bitcoin update. Ak chceš tieto update mať častejšie, vidieť moje myšlienky v reálnom čase a to, čo sledujem priamo počas dňa, pridaj sa do mojej telegramovej komunity, odkaz je v popise a pridaj sa. Nebudem sa prihlásiť na odber a daj like alebo zanechaj komentár, ak sa ti toto video páčilo. Tak sa vidíme pri ďalšom update.